Príde zima a nastane chladné obdobie, mnohí zavesia svoje rybárske prúty na klinec, pretože krb a teplo izby sú oveľa príťažlivejšie ako takýto sneh, v ktorom práve teraz chytám. Napriek tomu mnohých rybárov premôže fanatizmus a aj v takomto čase sa vyberieme k vode. Myslím si, že najdôležitejším aspektom týchto krátkych, rýchlych rybačiek je výber správneho oblečenia, pretože naše zdravie je najdôležitejšie a musíme naň veľmi dbať. Je dôležité vybrať si správnu obuv a udržiavať ruky v teple, pretože hlavne končatiny sú tie, cez ktoré najrýchlejšie vychladneme. V ponuke Energofish nájdete fantastické doplnky na tento účel, o ktorých by som vám teraz chcel povedať trochu podrobnejšie. Udržiavanie rúk v teple je veľmi dôležitý bod, pretože s chladnými prstami je veľmi ťažké meniť nástrahy a zostaviť nadväzce. Až dokonca je to takmer nemožné, pretože necítime, čo robíme. Toto sa dá veľmi ľahko vyriešiť dobrými rukavicami, ako sú outdoorové neoprénové rukavice z ponuky Energofish. Tieto rukavice majú mnoho dôležitých vlastností, ktoré slúžia nášmu pohodliu. Pri snežení a dáždi je jednou z najdôležitejších vlastností rukavíc, že veľmi dobre odolávajú vode, takže sa nepremočia a naše ruky nebudú ešte viac mrznúť. Okrem toho, keď je naša výstroj mokrá, poskytuje veľmi dobrú službu proti šmikový povrch, pretože prúd ani držiak naviaka nám sa nebudú klzať v rukách a tak sa aj zdolávanie stáva oveľa pohodlnejším v tomto období. Veľmi užitočnou funkciou je, že pomocou suchého zipsu môžeme pripevniť konce prstov na 3 prstoch, takže nemusíme dávať dole rukavice pri výmene nástrah, čo udržiava naše dlane v teple, ale pohodlne môžeme napichnúť pod háčik wafter alebo boilies, ktoré chceme použiť. Sú dostupné v rôznych veľkostiach, takže každý nájde variant, ktorý mu sedí na ruku, a pretože aj ja sám používam tieto rukavice pri rybačkách v chlade, odporúčam ich každému. Jednou z veľmi často počutých vied pri zimných rybačkách je, že mi zamrzli nohy. Tento problém sa dá veľmi ľahko vyriešiť výberom dobrej obuvy, ako sú outdoorové Eva čižmy, ktoré mám na sebe. Vďaka materiálu týchto čižiem sú vodotesné, takže ani sneh, ani dážď ich nemôžu premočiť, čo by mohlo spôsobiť nepohodlie počas našich rybačiek. Okrem toho je táto Eva pena veľmi ľahká, takže aj keď sa na ňu nalepí blato, čižma nebude ťažká a tak sme počas celej rybačky veľmi mobilní. Navyše, vnútro v čižmách veľmi dobre udržiava teplo, čo tiež zvyšuje naše pohodlie a komfort. V našom sortimente sú momentálne dostupné 2 druhy týchto čižiem. Jedny sú odporúčané do -20 stupňov, nazývajú sa Thermomod S+. Tie odporúčam skôr na jar alebo na jeseň, keď sa ochladzuje. Existuje aj verzia nazývaná Eskimo Plus, ktorú môžete vidieť na mne. Jej použitie je odporúčané do -30 stupňov, takže aj v najchladnejšom počasí poskytuje komfortný pocit pre vaše nohy. Pre športovcov s extra chladnými nohami máme v ponuke riešenie, a to je outdoorová neoprénová ponožka, ktorú môžete nosiť buď v čižmách alebo v topánkach, čím zvyšujete komfort pre vaše nohy. Aj keď zima ešte trvá, tieto zasnežené rybačky majú svoje čaro a ak sa správne oblečieme, môžu sa z nich stať nezabudnutelné zážitky.